Ahojte! Vedeli ste, že nedostatok kvalitného spánku zvyšuje stres, znižuje koncentráciu alebo dokonca môže oslabiť vašu imunitu? Preto vám predstavujeme našu absolútnu novinku kolekciu Noxy. Všetky produkty sú navrhnuté pre zdravý a ničím nerušený spánok. Dnes vám spolu odpovieme na vaše najčastejšie otázky. Na aké produkty je zameraná kolekcia Noxy? Kolekcia Noxy je zameraná na produkty podporujúce kvalitný, pokojný a hlboký spánok. Rieši faktory, ktoré najčastejšie ovplyvňujú kvalitu spánku, ako je napríklad svetlo, hluk, zvuk či nepokoj alebo stres. Pomáha Noxy Mask aj pri únave očí z obrazoviek? Áno, maska pomáha uvoľniť očné svaly a napätie po dlhom sledovaní obrazoviek. Je ideálna po práci na počítači či mobile. Je záťažová maska vhodná aj na spánok cez deň? Áno, vďaka úplnému blokovaniu denného svetla je vhodná na denný spánok alebo krátky odpočinok. Často sa používa aj pri cestovaní. Aké majú využitie štuple do uší Noxy Plugs? Tlmia rušivé zvuky, ako je chrápanie, zvuk z ulice či domácnosti. Pomáhajú vytvoriť tiché prostredie pre ničím nerušený spánok. Dokážu Noxy Plugs úplne odstrániť hluk? Úplne ho odstrániť nedokážu, no dokážu ho stlmiť na takú úroveň, aby vás nič nerušilo. Ich cieľom je pokojnejší a hlbší spánok. Sú Noxy Plugs vhodné aj pre ľudí, ktorí spia na boku? Áno, vďaka mäkkému materiálu a viacerým veľkostiam sú vhodné pri spánku na boku. A navyše, dobre držia v uchu a netlačia. Zaujali ma vaše pásky na ústa Noxy Tape. Prečo ich odporúčate používať? Pretože naše pásky podporujú prirodzené dýchanie nosom, čo podporuje okysličenie a kvalitu spánku. Pomáhajú znižiť chrápanie a ranné sucho v ústach. Je bezpečné spať s páskou na ústach? Čo ak počas noci potrebujem dýchať ústami? Áno, Noxy Tape má bezpečnostný otvor, ktorý umožňuje dýchať ústami. Je navrhnutá tak, aby bola bezpečná aj pre začiatočníkov. Je Noxy Tape vhodná aj pre citlivú pokožku? Áno, je vhodná, pretože je vyrobená z hypoalergénej priedušnej textílie, ktorá je šetrná k našej pokožke. Pri odlepovaní neťahá ani dráždi pery ani ich okolie. Ako používať produkty z tejto kolekcie? Dajú sa kombinovať? Produkty sa dajú používať spolu aj samostatne. Ich kombinácia vytvára komplexný večerný rituál. Viete si zakúpiť aj set produktov, ktorý je cenovo výhodnejší. Je Noxy set vhodný aj ako darček? Áno, Noxy set je vhodný pre každého. Kto potrebuje viac oddychu a kvalitnejší spánok? Čo si zákazníci pochvaľujú najviac na Noxy produktovej rade? Mnohých zákazníkov príjemne prekvapil pocit uvoľnenia už po prvých nociach. Často spomínajú aj to, že sa ráno zobudzajú oddychnutí a pociťujú lepšiu kvalitu spánku. Pre dnešok je to všetko, no určite nie všetko z našej Noxy kolekcie. Máte ďalšie otázky? Napíšte nám ich do komentára.